MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Takže štvrtý rok po sebe mám namalovanú príľbu mojim susedom Mišom Ťačkom, MP Design. Každý rok máme iný námet a hlavne o dizajn sa stará Milo Sekerák, za čo mu ďakujem tiež. A v striekahu Mišo Pňaček a trošku doloží svoje fantázie a tento rok určite je najkrajšia. Mojím takým talizmanom je každý rok mať svoje dcerky a manželku na prílbe, takže opäť sú tam. Tento rok sme zvolili taký slovensko-arabský dizajn, takže toto je určite pre mňa tento rok top a najkrajšia prílba za tie 4 roky, čo sme spravili, takže každý rok ideme hore. Takže som zvedavý, čo bude na budúci rok pňako. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.